Ahojte. Minule som vám rozprával zážitky z westernových akcií, na ktorých som vystupoval a dnes by som v tom rád pokračoval. No a budem rád, ak mi opäť budete robiť spoločnosť. Vďaka niektorým vystúpeniam som si mohol dovoliť aj veci, ktoré nie sú celkom bežné. Tak si napríklad spomínam na jedno podujatie, ktoré sa konalo pri známom hypermarkete v Banskej Bystrici. Návštevníci si s asistenciou členov nášho westernového spolku mohli vyrižovať zlato. Boli sme v koubojskom oblečení a nechýbal ani opasok s koltmi, aby bola zlatá horúčka autentickejšia. S kamarátom nám potom zišlo na že si pôjdeme niečo kúpiť. A šli sme dovnútra tak, ako sme boli vystrojení. Myslím, že sa nestáva často, aby sa po hypermarkete prechádzali doboví pištolníci a s revolvermi, ktoré vidia všetci naokolo. Videli ich aj ochrankári. Našťastie vedeli, o čo ide, a tak len kráčali v patričnej vzdialenosti za nami. Nedošlo k žiadnemu incidentu a čoskoro sme boli opäť vonku pri lyžovaní. Raz, tuším to bolo niekedy na jeseň, lebo si spomínam, ako sme mrzli a zohrievali sa pri fakli, sme robili ohňovú show na známom mieste vo Vyhniach. Bola to firemná akcia pre istú kozmetickú spoločnosť a väčšinu jej zamestnancov tvorili ženy. Kým nastal večer a naša ohňovka, väčšinou už boli aj potúžené alkoholom a v dobrej nálade. Vtedy som bol mladý, mal som celkom dobrú postavu a v zápale vystúpenia som si strhol tričko a točil ohnivým náčiním horebes. Dočkal som sa priaznivej odozvy a pokrikov rozšantených dám, čo podnietilo môjho parťáka zo skupiny, aby tiež zhodil svoje tričko, či vestu, či čo mal na sebe. Ibaže jeho pomerne vysoká postava bola aj dosť štíhla. Dosť veľmi. A reakcia ženského kolektívu trochu iná, ako čakal. Začal sa totiž ozývať smiech a pokriky. Chod sa najesť! Po jednom vystúpení sme sa boli len tak, civilne, pozrieť na detvianske slávnosti. Ľudí bolo neúrekom, predvádzali sa tanečné folklórne súbory a speváci a ľudové remeslá. A natrafili sme na horehroncov so slovenskými pastierskými bičmi. Pachtili sa, silili o 106 a boli hrdí na to, aké dávajú rany biča nad hlavou. Naša westernová skupina už tedy ovládala biče na vyššej úrovni. A mali sme medzi sebou aj jednu ženu v pokročilom štádiu tehotenstva s viditeľným brúškom, ktorá už tiež niečo pochytila z tohto umenia. A čo si nám napadlo? Keby ste videli ten šok a vypulené oči horehroncov, keď si od nich tehuľka požičala bič a s ľahkosťou ním manipulovala a práskala jedna radosť. Mládenci sfúkli ako prasknutý balón a jeden z nich to komentoval. No, dlhé roky od detstva práskam bičmi a myslel som si, aký som dobrý. Ale že mi to natrie tehotná baba, to som teda nečakal. Stalo sa, že po vystúpení v Ružomberku sme po programe trochu popíjali hruškovicu s kolou. Dobré pitie, ktoré ale pekne stupne do hlavy. Po akcii sme cestovali domov, autom do Banskej Bystrice, to je niečo cez 50 kilometrov. No jedného z nás to pitie zmohlo až priveľmi. Každých pár kilometrov sme museli zastaviť, aby dotyčný na okraji cesty vyprázdnil obsah svojho žalúdka. Stáli sme každú chvíľu, skoro ako MHD na autobusových zastávkach. Bola to veľmi dlhá cesta. Ale pointa prišla o pár mesiacov neskôr, keď mal náš spomínaný kolega narodeniny. Bez toho, aby sme sa dohodli, každý z nás mu kúpil fľašu hruškovice. Samozrejme, že prevracal oči, lebo si veľmi dobre spomínal na nezabudnutelnú cestu z Ružomberka. Keď bolo treba, vystupovali sme vonku aj v zlom počasí. Napríklad raz sme robili stanovištia na firemnej akcii počas jesene. Všade vlastne bolo ešte celkom príjemne, teplota príliš neklesla. Jedine v horách, kde už sa objavili aj stopy snehu. A práve tam sme sa ocitli. So skrehnutými rukami, s klobúkmi pritlačenými na uši, sme mrzli pred hotelom pri rýžovaní zlata. To ale čakalo hlavne na ľudí z firmy, kvôli ktorej sme sa tam ocitli, v rámci teambuildingových súťaží.
Bolo zaujímavé sledovať, ako v kovovej lyžovacej panvici primrza voda s pieskom a mení sa na ľad. Paradoxne, pár metrov od nášho stanovišťa bolo nízko umiestnené okno s výhľadom na vnútorný vyhrievaný bazén a saunu. Bolo celkom vtipné porovnávať nás vonku, trasúcich sa od zimy, a hneď vedľa vidieť ľudí v plavkách a opar zorúčaví. Ani neviete, akí sme boli radi, keď sme konečne mohli vojsť do budovy a dať si čaj s rumom. To mi pripomína, že už tu máme jeseň a počasie je dosť nevyspytateľné. Ja mám pred sebou do konca roka ešte pár akcií a dúfam, že neskončím ako zmoknutá myš alebo zamrznutý ako snehuliak. Ale uvidíme. Možno vám o tom niekedy porozprávam. Ďakujem, že ste tu boli dnes spolu so mnou a teším sa na vás opäť na budúce.